Amelia. Hi, everybody, my friend. Słuchajcie, posz jesteś. A idzie ku słonecznicy. A tak to ma, widzicie, posłonie kra. A kiedy toto wideo bude, na YouTube, keď už bude mať tie vlasy, takže. A nebude musieť ísť ku kyslej vode, lebo stále to vidím, slnečnicu. Jaj. Tak, tu je kukurica. A tam je slnečnica. To vie, či niečo nestretneme. Minule som myslela na to, že medveďa. V posteli som ležala, že ráno stanem a že pôjdem sa fotiť do slnečnice. Stretnem medveďa, ktorý, keď nebudem na neho pozerať, tak si ma ani nevšimne. Pôjdeme tesne vedľa seba. Dúfam, nič nevyskočí na mňa. Chcela som preto takto ráno ísť, lebo oproti slnku sa nefotí, takže musím ísť. Tak. Na zuboch mám. Otočíme to. Strašné štáčky idú. Nic. Neviem na čo zase natáčam. Už tajto som vám natáčala, fotila. Štáčky, nestrašte ma. O chvíľu sme pri slnečnici, aj keď kamera trošku oddialuje. Jaj. Ale veď sa nebojím, čo mi je? Aha, tam je lietadlo. Treba natáčať čo ak volá čo. Voda mi v taške zblnkoce. Oh, ty krava, čo nie si ticho? Ach, jaj. Myslela som, že bude musieť ísť až k zvieratkám. Ako by som bola sklamaná. Ale tak môžem ísť. Čo mi v tom bráni? Dúfam, nebudem sklamaná. A dúfam, že nezabudem natočiť tanec, no ale nemám to selfie-tiť.
Máme šťastie na slnku. Nič. Pozerá sa mojím smerom. Jaj. Tak to všimni na slnka, to není tá. Á, sú dve. Áno, a tam je tretia v diaľke. Tam. Škoda, že je to na prd. No. Tu bola slnka, ale asi odišla.
Meliačík, ale veď ty si na opačnej strane, halo. Halo. Bzum, bzum.